Jednoizbový byt im už nestačí. Bývam so synom, ktorý už rastie, potrebujeme každý vlastnú izbu. Žilina však ponúka... Tu ste sa narodili a korene ste zapustili, takže... Chcem tu zostať. Pestrú paletu bytov. Radím sa skôr do tej kategórie úplne nové alebo novšie. Potom vám zaujíma len rozpočet. Mám 195 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.